Feťák je to. Nás ti jebe, kokotko, odfetovaný. Fetovaný si ty sám. Dobre, vieš komu hovor. Pál do piče a zabri si tú papulu prefetovanú. Prečo si sprostý, ha? Nesúduj podľa seba. Vieš kam idem? Kvôli tebe. Vieš kam idem teraz? Kvôli sebe. Idem na súd, idem k probačnému, mediačnému. No kvôli sebe, keď si ale kokot kvôli prefetovaný, preslopaný, tak one. Ale kvôli tebe. Ne kvôli mne. Ale kvôli tebe. Ja som sa sám nenapadol bezdôvodne, ty si ma napadol. Ideš kvôli sebe, tak si zavri piču a pál do piče už. No pozri sa, tu máš onu, týchto kamarátov. No to sú tvoji kamaráti, to sú tvoji kamaráti. Ty koľko udieraš? Na čo útočíš, ty kokot prefetovaný? Ešte raz sa ma dotkni, ty kokot. Ešte raz sa na mňa zažen, ty. Vyjebaný skurvísyn. Íď do piče. Ty feťak vyjebaný. Preslobaný. To si ukáži tomu, kto ťa spodil. Pál do piče, ty kokot. Dobre robíš, kamarát. A toto si zoberieš so sebou. Máš, alebo idem volať policajtov. Kľudne, nech teraz. Nech teraz. Nech teraz! Nech teraz! Ale teraz nemôžeš volať. Kamoš, ja o 10:00 musím byť na probačke. Ja volám, mňa to nezaujíma. Mňa to nezaujíma. Kvôli tebe. Počkaj, lež. Teraz budeš vidieť ozaj. Ja viem však. Povedal si toto? Moja mamka je 15 rokov poď. A teraz si pojebal s môj noc. No tak teraz už konečne. Hadaná kurva Italia. No teraz si pojebal život. Ty si... Konečne. Robo, dochne. Hovorím, dochne. A vieš čo, jebem ťa. Ty mňa jebeli? Hal. Neutekaj! Hej, Jorko! Veď poď von! Veď ale poď von! Poď von! S feťakom sa baviť nebudem. Feťák je tvoj otec. Poď von! No, čo urážaš? Tam si ho za svojou kurvičkou. Tvoja mater je kurvička, ty kokotko. To tvoja bola. Vybuďte ticho. Ja už opíču. Vybuďte ticho. Hej, ja teraz idem probačnému, kamarát. Choď. Nasleduje zastávka Mesto, Bulharská, Vážavec. Request stop. Feťak. Idiotizmus po ránu, ty kokot. To one. Si do piče. S mojou bývalou vie. To je jedno. Povie, čo mu natiepala, kokot, to je, ale to je väčšie naslobodné, nafetované. Počkej, čo si idem riešiť, to niečo takto zapovedá od dnes rána. To takto verejne. Bulharská. Minulé to one. Minulé tu živej vodiča na one orozoval nožikom. Že keď sa sem vráti, tak povedať, že si tu do piče na parkovisku. A ešte bol... Vtedy si vedel vyskakovať, keď som bol v podmienke. Ale ja som bol kvôli buračke. Že už si neuvedomil, že ja už mu môžem prijebať. Nemal som. Však ani nevie trafiť. Kvôli mne chodí probačný. Pritom napadol on mňa bezdôvodne. No, kamera by tam bola, ne? Čakáme aj tu na autobuse, takže...
chyba nadbehol zbytočne hlupo. Ale zase napitý, nepremýšľam. No. Nasleduje zastávka Next stop. spoločenská. Na znamenie. A keď už mám to ešte nahraté na kameru. Kvôli tomu nosím kameru. Ale Tu vždy zapínam. to je Znova.